vlno. Super. Pozor. Niečo bereš zo sebou? Vlaka, lebo to jebne dolu. Aj táto jebe. Pozor. No. Výťah. Vlno. Poď. Pozor! Čo to robí? Kurva! To je v boku. Čo robí? Ráno. To je v boku. Hlava, vieš? V boku, jak hovádu to je, no? Má riadi príkud. A ja som povedal, že termika je. Všimaj. Oh, pol krídla dole. No to je termika, máš pravdu! Peť, poď! Doľava. Počkaj, ono sa to narovná. Dobre, poď. Dobre.